šírom mori ryba pláva, na rybára plutvou máva. Hýbaj, rybár, hýbaj sem. Ak dnes rybky neulovíš, rozprávku ti rozpoviem. V ďalekej prímorskej krajine, v neveľkej rybárskej dedine, žili dvaja bratia, Peri a Poka. Starší Poka žil na bohatom gazdovstve a mladší Peri býval iba v starej chatrči a bol chudobný ako kostolná myš. Keď sa Periho žene narodil syn, chcel mu šťastný otec vystrojiť krstiny a poriadne pohostiť všetkých susedov. Lenže jeho prasiatko bolo ešte malé a na hostinu by z neho veru nebolo dosť mesa. Zašiel teda za bratom. Počuj, bratku, nedávno si mal zabíjačku. Nože mi požičaj poriadny kusisko mesa na krstinovú hostinu, iba do Vianoc. Keď mi prasa dorastie, vrátim ti. No si ty ale otráva, Peri. Vždy iba čo si vypituješ, kemráš, sám sa nevieš o nič postarať. Vždy iba braček, daj, braček, požičaj. Ale Poka, nebuď taký, meso ti vrátim a dvakrát väčší kus, len mi požičaj. Čo už s tebou? Keby to nebolo na krstiny, tak by som ťa hnal. Bohatý brat dal chudobnému kusisko bravčoviny a Peri mohol vystrojiť hostinu, ako sa patrí. Pretože bol bratovi vďačný, každému sa pri hostine pochválil, že má meso iba vďaka Pokovej pôžičke. Na Vianoce po zabíjačke šiel Peri bratovi vrátiť sľúbené kusisko mesa. Lenže pokusy už pre ten požičaný kus mesa susedia dávno doberali. Vysmievali sa mu, že je lakomec, ktorý svojmu synovcovi na krst nedaroval nič, ani len kúsok mesa. Každý deň niektorý zo susedov Pokovi pri plote posmešne pokrikoval, či nepožičia hlt alebo dva hlty mesa. Nuž nečudo, že keď Peri prišiel s mesom, Poka div z kože nevyletel. Meso! Meso! Čo mi to chceš vrátiť? Meso? Veď sme sa tak dohodli, braček. Tu je, pozri. Je to pekné meso. Také, aké si mi požičal. Požičal? Mňa odjedu rozdrapy. Požičal! Všetci susedia sa mi odtedy vysmievajú, že meso požičiavam, že som lakomec, čo synovcovi na krstiny meso iba požičal. A ty mi sem prídeš, porazí ma. Veď som ti za to vďačný, braček. A preto ti aj vraciam dvakrát taký kus, ako si mi požičal. Čuž, prosím ťa, aspoň čuž, požičal. Ešte to tu aj poriadne vykrikuj, aby susedia náhodou neprepočuli. Ale prečo? Var je to hamba, že si bol ku mne láskavý a požičal si mi... Dosť! Nevyslo tie slova, lebo ma porazí. Aké slova? Aké? Požičal a meso. Už nechcem počuť slovo meso a nechcem ani vidieť žiadne meso. Jasné? A čo mám s tým... Oným urobiť? A čo? Nič. Odnes ho dakam, nech si ho berie čert. No, keď myslíš, nech je po tvojom, braček. Vyhodil si Peri nošu s mesom na chrbát a pobral sa hľadať čerta. Dlho šiel, kráčal, až podvečer došiel k bráne jedného hradu, kde ho zastavil strážca. Stoj! Čo to máš v tej noši? Meso. Krásny kusisko mesa, ktoré si má zobrať čert. Nevieš, kde by som ho našiel? Čerta? To si prišiel na správne miesto, lebo toto tu je čertov hrad. Nevymýšľaš si náhodou? Čertov hrad stráži človek? Jaj, kamarád, dnes je taká doba, že keď chceš uživiť rodinu, musíš slúžiť hocakému pánovi. Hoci aj čertovi. A ten tvoj čert, aký je? No, medzi nami...
Dnes sú medzi ľudskými pánmi mnohí horší od neho. Tak sa ho nemusím báť? Nuž, ak ti dušu neťažia zlé skutky, báť sa nemusíš. A veľmi rád dostáva dary. A vie sa aj odvďačiť. Nie ako mnohí ľudia. Perry rýchlo pochopil, že nielen čert rád dostáva dary. Odrezal z mesa a dal strážcovi. A už si si rozmyslel, akú odmenu si máš vypýtať? Akú odmenu? Za dar predsa nemôžem očakávať odmenu. To je síce pravda, ale môj pán je už taký. Nechce zostať dlžný nikomu. Čo keby raz toho, komu je dlžný, mal odniesť do pekla? A ten nešťastník by sa začal dovolávať vďačnosti? Pripomínať čertovi starý dlh? Niečo pravdy na tom je. No, vidíš. Ale ja na môj hriešnú dušu neviem, čo by som si mal. Vypýtaj si zázračné vrece, čo mu za dverami visí. V ňom sú piati mládenci, ktorí na tvoj rozkaz splnia každú úlohu. Ale dobre si pamätaj. Musíš už vopred vedieť, čo majú urobiť a hneď im to povedať. Inak ťa tak vytrepú palicami, že to do smrti nezabudneš. A zastavíš ich len, keď povieš, dosť bolo čertovi. Perry sa strážcovi poďakoval a s malou dušičkou vošiel do čertovho hradu. Všetko bolo tak, ako strážca povedal. Čert sa daru potešil, ale keďže nechcel zostať dlžníkom, nástojil, že si Perry musí niečo za odmenu vziať. Naveľa si Perry vypýtal vrece spoza dverí. Čert sa síce ošíval, ale Perry nechcel nič iné. Čert nakoniec ustúpil a vrece Perry mu dal. Darček veru vábne nevyzeral. Vrece bolo ostrapkané, špinavé, prach a hlina z neho len tak padali. Perry však na to nedbal. Prehodil si ho cez plece a pobral sa domov. Medzitým sa už zvečerilo a tak si hľadal nocľah. Zabúchal na dvere jednej chalupy pri ceste. Oj, prespať u nás môžeš, ale pohostiť ťa veru nemôžeme. Oj, sami nemáme čo do úst. Oj. Perry videl, že gazdina rýchlo poodnášala jedlo do komory, ale ani jej to veľmi nezazlieval. Pomyslel si, že vyskúša čertov dar. Rozviazal vrece a hneď rozkázal. Nech je tu hneď na stole kráľovské pohostenie pre mňa aj pre domácich. Z vreca vybehlo 5 šikovných mladých čertov, ktorí na stôl nanosili jedlá od výmyslu sveta. Potom Perry do vreca ticho zašepkal. Dosť bolo čertovín. V tej chvíli vbehli čertíci nazad do vreca. Perry ho dobre zaviazal a položil na lavicu. Všetci sa najedli, čo im hrdlo ráčilo, a pobrali sa spať. Len gazdinej spánok nie a nie sadnúť na viečka. Joj, keby som tak mala také vrece, nemusela by som variť, nemusela by som sa starať, čo vziať do úst. Joj. Pokušenie bolo prisilné. Potichu vstala a vymenila Perryho vrece za navlas rovnaké. Perry ráno nič nezbadal, prehodil si vrece cez plece a šiel domov. Cestou sa ale zastavil u brata. Počuj, bratku, no? Tu som ti doniesol toto vrece. Je tvoje. Moje? A na čo by mi bolo staré špinavé vrece? Je to dobré vrece. Všeličo dokáže. A patrí ti. Patrí? Mne? Patrí. Za odplatu, že si mi požičal meso. Meso? Zasa to meso? Už som ti o tom niečo povedal. Zmizni aj s tým svojim vrecom, kým sa ešte ovláda. Braček, veď to vrece je zázračné. Dostal som ho od čerta. Od čerta vravíš? Tak ho pekne tomu čertovi aj vráť. A dúfam, že si ťa ponechaj s ním. Braček, a to mám zase... Toľký kus cesty. Že som si kedy to meso požičiaval.
Vybral sa teda Perry nazad k čertovi a po dlhej ceste opäť zastal pred bránou čertovho hradu. Strážca si ho dobre pamätal. Tak ako, kamarát? Vari ti vrece neposlúžilo? Nesiem ho nazad. Brat ho nechce. Ideš ho vrátiť? Muž, priateľko, ideš na to dobré. Nerozumiem. Vrátiť také vrece? Nie je zlý ťah. To ten starý čert určite bude vedieť náležite oceniť. Ale nedaj sa oblafnúť len tak hoci čím. Pýtaj si niečo, čo naozaj stojí za to. Ja naozaj nerozumiem. Vieš čo, kamarát? Vypýtaj si mlynček. Mlynček? Aký mlynček? Má ho na polici. Vyzerá ako starý, otočený mlynček na kávu. Ale keď mu rozkážeš, aby mlel, namelie ti, čo si zažiadaš. Cukor, kávu, múku, soľ, zlato i striebro. A zastavuje sa rovnako ako v rece. Stačí mu povedať, dosť bolo čertovín. Čert sa naozaj veľmi potešil, že má nazad zázračné vrece. A hoci nerád, dal Perry mu za odmenu čarovný čertov mlynček. Na ceste domov sa Perry opäť zastavil v dome, kde prenocoval aj minule. Bol práve čas večerať a gazdina sa chcela pochváliť, nuž rozviazala čertovo vrece. No, čertiská, teraz chceme večerať. Ja by som mala chuť na pečenú hús. O, nie, radšej kačku, alebo prasiatko, ale dobrá kuracinka by tiež nebola zlá. Pretože sa nevedela rozhodnúť a presne prikázať čertom, čo majú urobiť, schytili tí piati palice a začali ju mlátiť. A veru riadne ju vymastili. A ušlo sa aj ostatným. Keď sa pustili aj do Perryho, radšej zakričal. Dosť bolo čertovín. Gazdina bola rada, že Perry vedel čertov dostať nazad do vreca. A radšej mu ho vrátila. Joj, vezmi si nazad to svoje vrece. Joj, a odpusť, že som ti ho vymenila. Pokušenie bolo priveľké. Joj, ale trest zaň bol tiež nad moje sily. Joj. Perry mal dobré srdce a gazdinej odpustil. A naviac je ešte namlel čarovným mlynčekom obživy na celý rok. Ráno sa zastavil u brata a ponúkol mu mlynček. Lenže ten ani počuť. Nechcel vedieť ani odkiaľ je, ani na čo môže poslúžiť. Hnal brata od domu, ako by bol prašivý. Sklamaný Perry sa teda pobral domov. Až po čase sa Poka od susedov dozvedel, že sa v dome jeho brata dejú čudné veci. Že Perry už nebýva v chatrči, ale že mu za jedinú noc vrecoví mládenci postavili kamennú kúriu. A okrem vreca má vraj Perry aj mlynček, ktorý mu namelie, čo si len zažiada. Tieto zvesti Pokovi úplne zobrali pokojný spánok. Bol som veru poriadny hlupák, že som si od Perryho nevzal mlynček, keď mi ho ten truľo ponúkal. No, ale možno by mi ho ešte požičal, keby som ho požiadal. A pôjdem za ním, ponížené poprosím, pokloním sa a keď mi ho požičia, už mu ho viac nevrátim a môže si pískať. Ja ti ho aj darujem, ale u čerta som sa poučil, že nie je dobré zostať niekomu zaviazaný. Veď ja som kvôli dlžobe šiel dva razy až čertovi rovno do pazúrov. A tak, aby si ani ty nebol zaviazaný mne, daj mi za mlynček ten kusisko močariny pri zálive. No? Tebe je aj tak na nič. Za zázračný mlynček chceš močarinu? To len, aby sme boli vyrovnaní. Aby nikto nikomu nič nedlžil. Platí?
Platí. Netrvalo dlho a z močariny bolo prekrásne pole. Za necelý týždeň mládenci z vreca močiar odvodnili, poorali a zúrodnili. V tom čase bola na poliach bohatého brata žatva. Poka okrem najatých žencov vyhnal na pole aj všetkých domácich, ba aj svoju ženu. Povedal, že sa o obed postará sám. Len čo všetci odišli, postavil čertov mlynček na kuchynský stôl a prikázal mu. Nameľ zemiakovej kaše a pečených sledov, koľko len vládzeš. A mlynček poslúchol. Mlel, mlel a valila sa z neho omastená zemiaková kaša a pečené slede. Už ich bol plný pekáč. Poka schytil vahan a postavil ho k mlynčeku, ale o chvíľu bol aj ten plný. Pristavil misu, ale tá už nestačí. Kaša so sledmi sa valí po stole. Už padá na dlážku, už zaplňa kuchynu do polilítok, už je pokolená, už sa valí do izby a už je jej popás. Poka vyskočil z okna a beží za bratom. Braček, Peri, pomáhaj! Celé gazdovstvo mi kaša so sleďmi zatopí, už sa valí aj na ulicu! Keď prišli k bratovmu domu, veru sa už kaša valila aj na pole, ako dáka kašosleďová rieka. Peri sa však nezľakol. Schytil rybársky čln a preplával na ňom po kaši až k bratovmu domu. Tam do komína zakričal. Dosť bolo čertovín! Mlynček na skutku prestal mlieť. Poka sa potešil a poprosil brata, aby si čertov vynález radšej vzal nazad. Ešte týždeň jedli všetci susedia aj ľudia z okolia kašu s pečenými sleďmi. Hoci to donedávna bolo iba nedeľné jedlo, po tejto udalosti sa dlho nikto z dediny na kašu so sleďmi nemohol ani pozrieť. Zvesti o kašovej záplave sa rozniesli po celej krajine. O zázračnom mlynčeku sa dozvedel aj bohatý kapitán, majiteľ rybárskej flotily. Na čo je len obyčajnému sedliakovi taká drahocennosť? Ako ju taký truľo môže využiť? To už napríklad ja, kapitán a majiteľ väčšiny rybárskych lodí. Ja som niekto. Šľachtic, poslanec kráľovského snemu. Ja. A tiež neviem, čo by som s takou vzácnosťou mal robiť. Mohol by som napríklad... Ale nie... Škoda drať takú vzácnosť na hlúposti. Ale keby mi, povedzme, mlynček namlel soľ na solenie rýb priamo na mojich lodiach, nemusel by som ju kupovať a voziť zďaleka. A ešte by som ju mohol ostatným aj predávať. Ale ako ten mlynček získať? Kúpiť? Určite bude pýtať strašne veľa. Jasné, že bude. Veď aj ja by som si poriadne zapýtal. Nuž čo? Potichu sa vkradnem do jeho domu a mlynček si jednoducho vezmem. On je iba sedliak, obyčajný človek a ja som pán. Ja som ktosi. Kapitán, poslanec a šľachtic. Kto by sa opovážil mňa, boháča, obviniť z krádeže? A o mesiac, o dva... Všetci zabudnú na to, ako som k mlynčeku došiel. Ako si to kapitán vymyslel, tak aj spravil. Pri oslavách sviatkov mora a rybárov sa nechal pozvať do Periho domu. A keď všetci niesli do mora obetné dary, schmatol mlynček a odniesol ho na svoju loď. A presne ako predpovedal, nikto sa neodvážil ho obviniť, veď aj tak by mu sudca podržal stranu. A keď už utíchli reči o čudnom zmiznutí zázračného mlynčeka, vyplával kapitán so svojou flotilou na more. Na veliteľskej lodi mal mlynček, ktorému prikázal mlieť soľ. Nameliem plnú loď soli. Všetky moje lode môžu zasoliť úlovok rýba, ešte budem mať soľ aj na predaj pre ostatných rybárov. Mlynček, mel, soľ. Mel, mel a mel.
A mlynček mlel. Mlel hodinu, dve, tri. Mlel už pol dňa a kapitán nevedel mlynček zastaviť. Loď sa plnila soľou. Už bolo plné podpalubie. Už sa soľ valí aj na palubu. Darmo zúfalý kapitán rozkázal mužstvu, aby soľ lopatami vyhadzovalo do mora. Mlynček melie rýchlejšie, soli pribúda a pribúda. Už je soľ na palube kopcom a pod jej váhou sa loď pomaly ponára do mora. A kapitán, ktorý sa snažil zadržiavať rúčku mlynčeka, aby sa neotáčala, sa ponoril aj s loďou. A jeho čiernu dušu odniesol čert rovno do pekla. Nevyplatila sa mu chamtivosť a zlodejčina.